Thank you.
Dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne. Vítam vás Kristián Krúd za bicími, náš cenný host dneska. Vítam vás kontrabasista Robert Dragan. A taktiež vás víta saxofonista Martin Uherek. Dneska budeme rozprávať o človeku, ktorého vidíte na fotke, ktorá je mierne zrezaná, a jeho meno je Benny Goodman. To samozrejme vôbec nezrezáva a neskracuje z geniality, ktorú mal. Bol to, predstavte si, mladý židovský chlapec, teda z rodiny židovských prisťahovalcov do New Yorku, teda pôvodne asi do Chicaga, ktorý začal hrať na klarinet, lebo mu otec platil hodiny z posledných peňazí, ktoré zarobil, a v priebehu 20-30 rokov sa z neho stal jeden z najdôležitejších ikon swingu, dá sa povedať. Volali ho Benny Goodman the King of Swing, čiže král swingu. A to je práve tento človek. Možno, že to bolo práve vďaka tomu, že bol belok. V tej dobe bola ešte, ako vždycky hovorím, dosť rasová diskriminácia. Bol dosť silná na to, aby černoská muzika, ktorú samozrejme černosi hrali oveľa skôr ako Benny Goodman od nich pochytil, znela v nevestíncoch, znela v nočných kluboch, znela v non-stopkách, by som to teda povedal po slovensky. Ale rozhodne neznel na koncertných pódiach, a to je napríklad jedna vec, ktorú dosiahol až Benny Goodman. A je to teda tento pán. Aby som ešte uvedol prvú skladbu, ktorú sme zahrali, bola to skladba, ktorá ako aj minulý týždeň s Benny Goodmanom, ako ani minulý týždeň s Lesterom Youngom, veľa spoločného nemá. Bola to skladba If I Were a Bell. V podstate ide len o to, že veľmi radi hráme, takže preto sme ju hrali minulý týždeň aj teraz. Ale s Benny Goodmanom, aj keď možno nie je skladba, bude mať čo dočinenia dneska celý večer. A aby som teda začal pekne od začiatku, ako som povedal, bol to mladý chlapec, ktorý vyrastal vo veľmi chudobnej štvrti, ktorá bola samozrejme plná gangstrov, plná detí, ktoré mu robili zle. On nemal dostatok peňazí, teda respektíve jeho rodina nemala dostatok peňazí na to, aby mohla kúpiť korčule. Takže keď deti hrali hokejbal, tak on to hral bez korčuly s nimi, lebo mu jej nemohli kúpiť. To je taká zaujímavá story, ku ktorej sa dostaneme, tie korčule sú dôležité. A ako mladého chlapca, jeho teda aj jeho dvoch bratov, ktorí boli od neho starší, ich otec zobral ku jednému pánovi, ktorý vyhlásil, že u neho sa nemusí platiť za hodiny hudby,
a tak otec to využil, zobral tam svoje deti. Nakoniec to vysvetlo, že vlastne za hodiny hudby, za hodiny hudby sa platiť muselo, ale nemuselo sa platiť za nástroje, takže on im požičal nástroje. No a tí starší chlapci samozrejme chceli niečo veľké, takže si zobrali tuby a bicie a všeličo možné. Proste tie najväčšie nástroje. No a keďže Benny bol vtedy ešte veľmi maličký, mohol mať nejakých 6 rokov povedzme, tak dostal do ruky takýto nástroj, ktorý sa volá klarinet. A v jazze v tej dobe už bol černošskými klarinetistami využívaný, ale nie až natoľko. Bol to nástroj, ktorý väčšinou bol považovaný za klasický nástroj, hrali sa na ňom klasické koncerty, vážna hudba a tak ďalej. O tej tu budeme určite tiež dneska hovoriť spolu s Benny Goodmanom, keďže Benny Goodman vynikajúce vedia hrať aj klasickú hudbu. Ale teda Benny sa začal učiť hrať na klarinete a na rozdiel od svojich súrodencov, ktorí tie tuby nechali, ono je to naš strašne ťažké hrať na tubu, ak si to niekto niekedy skúšali, ja som teraz skúšal, je to hrozne ťažké dať to cez plece, je to strašne veľké a všetko, čo to dokáže robiť je plus minus, takže nie je to žiadna sláva. Takže Benny Goodman bol v podstate jediný z rodiny, ktorý sa rozhodol, že áno, idem za hudbou. A veľký zlom v jeho živote v podstate nastal v dobe, keď stretol černošských muzikantov. On totižto najprv začal hrávať, aby si zarobil nejaké peniaze, začal hrávať tanečnú muziku. Peložskú, čo vtedy boli valčíky a boli to také rôzne tanečné skladby, ktoré s jazzom veľa spoločného nemali. A ten jazz vlastne prišiel, až keď sa stretol s černochmi, ktorí zrazu hrali takú hudbu. Nechápal, ako je to možné, nikdy ho nepočul a bolo to úplne úžasné. A toho natoľko oslovil, tu môžete vlastne vidieť, aj keď toto je fotka z neskorších dôb, Benny Goodman je pán naľavo, trúbka napravo je Charlie Shavers, je to černoch. A v podstate takýmto spôsobom spolu tí muzikanti jamovali v podnikoch, do ktorých aj Benny Goodman teda chodil. A keď sa s týmto černoským jazzom stretol, tak vtedy pochopil, že to je niečo, čo chce robiť. A to bol vlastne taký zlomový moment v jeho živote a v podstate asi aj v dejinách jazzu, lebo možno, že by sme ešte stále ten jazz hrávali v malých kluboch a nie na veľkých koncertných pódiach. Teraz vám zahráme ďalšiu skladbu. Zahráme vám... My sme si to totiž to až tak nepripravili na dneska, lebo Kristián je host sám, totiž to náš stabilný bubeník nemohol dneska prísť. Už z takéhokoľvek dôvodu. Takže vám zahráme skladbu, ktorá tiež nemá až tak veľa spoločného s Benny Goodmanom. Je to skladba, ktorú tiež veľmi radi hráme. Je to skladba... Je to party skladba, ktorá má názov On the Green Dolphin Street. Thank you.
Benny Goodman, ako som hovoril, začal svoj život ako chudobný chlapec, ktorý neskôr vo svojom živote nadobudol veľkú slávu. A súčasťou teda, alebo jedným z dôvodov tejto slávy bolo práve jeho stretnutie s Černochmi a s ich muzikou, s muzikou New Orleans. Raz sa stretol s trombonistom, ktorý sa volal Kid Ory, a pýtal sa ho, že skade táto úžasná hudba, a on praví, vieš čo? Tu v Chicagu toľko veľa muzikantov nie, ale v New Orleans to každý tak hrá, to deti na ulici takto hrajú, tam chod do New Orleans. A on si to New Orleans tedy nevycestoval, ale navždy si to zapamätal a stretával sa hlavne s muzikantami, ktorí pochádzali stade. A netrvalo dlho a založil kapelu, teda respektíve kapelu, ktorú mal. A tá kapela začala hrať úplne iné aranžmány a úplne inú muziku, prestal hrať tú tanečnú hudbu pre belochov, ktorí v tej dobe ešte boli takí príliš striktne, ako by som to povedal, taký puritánsky, až doslova, čo sa týkalo zábavy a ich predstavy zábavy, ktorý jazz, alebo teda černú skúdbu považovali za niečo barbarské. A Benny Goodman začal hrať práve takú hudbu. A paradoxom bolo, že napriek tomu, že tá staršia generácia to vôbec neschvaľovala, tak tí mladí sa do toho úplne zbláznili. A práve to stálo ako jeden z základných kameňov toho úspechu Bennyho Goodmana, bolo, že mladá generácia v rámci rebelie voči svojim rodičom sa zamilovala do swingu. A zamilovala sa do Bennyho Goodmana. Bol to beloch, čiže nebol to žiadna podradná rasa. A hral muziku, ktorá bola úžasná. A veľkým paradoxom bolo, teraz to vstávame ďalej, že Benny Goodman po svojej kapele, na nahrávkach, teraz hovoríme o nahrávkach, mal černochov. Minimálne dvoch. Na tejto fotke to nie je dobre vidieť. Dvaja páni napravo sú belosi, to je Gene Krupa, bubeník, Benny Goodman, a klavirista Teddy Wilson bol prvý človek, ktorý vlastne hral s Benny Goodmanom ako černoch, a druhý je Lionel Hampton. No a tá story o tom Teddy Wilsonovi je asi tak, že bolo normálne, že na nahrávacie session sa používali na nástroje černosi, pretože černosi hrali vynikajúco a nahrávka nie je farebná, takže nevidno, že či to hrali černosi alebo to hrali belosi. A preto si tí ľudia, teda tí bežní Američania, mohli tú muziku vypočuť bez toho, aby mali pocit, že počúvali niečo podradné, pretože mali pocit, že to všetko hrajú bieli. A pravdou bolo, že Teddy Wilson tam vyčínal na klavíri a žiadny beloch v tej dobe nedokázal hrať tak ako Teddy Wilson. A John Hammond, ktorý bol významný hudobný kritik a významný hudobný mecenáš, áno. John Hammond bol, dá sa povedať, mecenášom jazzu, objavoval mladé talenty a jedným z talentov, ktorého objavil, bol vlastne práve aj Benny Goodman. A jemu odporúčil, že zober Teddyho aj na šnúru, zober ho do klubov, zober ho na báli, zober ho všade, kde hráš, a nevadí, že je to černoch. A Benny mal s tým vážny problém, pretože sa bál o svoju kariéru, ktorá sa dobre rozbiehala, bál sa, že to ľudia nepríjmu a že on stratí všetok ten kredit, ktorý mal, a vlastne sa dostane naspäť na dno, skade vlastne prišiel, kde sa narodil. Napriek tomu ale tá ich hudobná súhra bola tak dokonalá, tak úžasná, že Benny sa nechal prehovoriť, lebo vlastne nemal ani na výber, tak dobre sa mu s Teddy Wilsonom hralo. A tak vlastne vznikla prvá nesegregovaná kapela, teda prvá kapela, v ktorej hrali aj belosi, aj černosi na pódiu spolu. Veľmi veľa ľudí s tým malo problém, ale Benny Goodman nikdy neustúpil z tohto, a pokiaľ niekto mal s tým problém, tak povedal, OK, nehráme. Čiže vždycky si ochránil tých svojich muzikantov v kapele. A netrvalo dlho a do kapely si teda pridal aj ďalšieho žernocha, ktorým bol úžasný vibrafonista Lionel Hampton. Ja vám potom môžem pustiť cez pauzu jednu úžasnú nahrávku, ktorú spolu nahrali aj na videu. Je to z biografického filmu o Benny Goodmanovi.
A tak vlastne vzniklo Benny Goodman Trio a potom Benny Goodman Quartet. Môžete si všimnúť, že tam nie je kontrabas. Vtedy ho zahral na klavíri tak úžasne a toľko veľa, mal takú silnú ľavú ruku, že dokázal vlastne zastúpiť basu. Že nepotrebovali kontrabas. Vlastne ľavá ruka hrala niečo, čo by hral kontrabas a práva hrala melódie. A táto kapela vlastne vystupovala spolu s tým Big Bandom, s tým, že sa striedali. Najprv hral Big Band a potom vlastne hrala táto menšia kapela. Tam sú ďalšie veľmi zábavné story o tom, ako mali tí ľudia, ktorí si ho objednali, problém s tým, že prečo hrajú len 4, keď sme zaplatili za všetkých. Ale Benny aj v tom bol neústupčivý, práve vďaka tomu vznikli úžasné nahrávky a vznikli vlastne úžasné, vznikla úžasná kapela, ktorá sa takto mohla udržať. O tom, ako to teda vyzeralo v tej kapele, vám za chvíľočku porozprávam. Teraz vám opäť zahráme skladbu. A opäť, samozrejme, nevieme ako, takže sa musíme dohodnúť. Áno. Zahrám vám veľmi peknú skladbu, ktorú paradoxne opäť nepreslávil Benny Goodman, ale niekto úplne iný, bol to Miles Davis. A volá sa The Theme. Je to skladba, ktorú Miles Davis hrával na konci svojich vystúpení v 50-tych, 60-tych rokoch. Nebojte, ešte nie je koniec. Thank you.
Ďakujem pekne. Tu môžete vidieť Teddy Wilsona, to je ten vážený pán čierno-bielý na ľapravo dole. A ako jediný černoch na celej sešne. A tak ako som hovoril, Benny Goodman mal svoj big band. A tu nie je až tak dôležitý ten big band ako tí ľudia, ktorí sú tam dole. Big bandy samozrejme hore a hrajú. Ale toto je v podstate to, aký vplyv mal Bennyho Goodmanov band. V hľadisku môžete vidieť všetkých mladých ľudí. A to, čo bolo absolútne neprístupné v tej dobe, keď ľudia chodili na koncerty, bolo, že začali tancovať v ostrovčekoch, alebo teda v uličkách. Začali tancovať v uličkách. V slepých uličkách? Aj v slepých uličkách. Začali tancovať v uličkách a postupne sa to vlastne strhlo až tak, že ľudia prestávali normálne sedieť v radoch, tak ako to bolo zvykom na takýchto koncertoch, ale vstávali a ľubovoľne tancovali, dávali preč stoličky a jednoducho sa z toho strhla voľná zábava, v ktorej sa rovnako ako belosi, tak nachádzali aj černosi a užívali si to rovnako. A
Možno práve aj preto, že Benny Goodman mal černošských muzikantov vo svojej kapele. A dá sa povedať, že pokiaľ poznáte Justina Biebera a poznáte všetkých ostatných idolov dnešnej doby, tak Benny Goodman bol zrejme úplne ten prvý, ktorý s týmto začal, pretože bol prvý pop idol. Čo sa týka muziky, bol prvý hudobnícky pop idol v Amerike. Bol beloch, čiže mal na to úplne úžasné predpoklady. A prvýkrát v živote, vlastne v histórii akýkoľvek hudby, sa stalo to, že dievčatá stáli s CD-čkami, teda respektíve platňami a MP3-kami, rôznymi inými zvukovými nosičmi a knihami a papiermi a fotkami a stali v rade, aby on im to mohol podpísať. A to bolo úplne prvýkrát. A aj toto v podstate pomohlo práve tomu, že hovoríme teraz o 30. rokoch, že jazz prešiel z malých podnikov, kde to hrávali černosi, ako hudbu v noci, teda hlboko potom, ako už odohrali tie tanečné vystúpenia pre belochov a teda pre ľudí, ktorí sa chceli zabávať, tak si jamovali v noci. Benny Goodman túto hudbu zobral a priniesol ju mladému belošskému a teda samozrejme aj černoskému publiku, takže sa z toho stalo národné šialenstvo. Dokonca už aj niektorí starší ľudia potom začali na túto muziku tancovať a začali si ju užívať, čo samozrejme mnohí si zase na nich potom pozerali s predsudkami, ako je to možné, že takéto barbarské líčiny vyvádzajú, ale nakoniec sa to jednoducho prelomilo a swing sa stal v podstate ľudovou populárnou hudbou Ameriky. To je ku koncu 30. rokov. A práve za to vďačil Benny Goodman. A to, čo Benny Goodman vytvoril, čo bolo asi úplne najdôležitejšie, veľmi zle to tu vidno, ale táto sála je Carnegie Hall. Existuje vynikajúci vtip o tom, ako ten najprv musím vysvetliť, čo je Carnegie Hall, potom vám poviem ten vtip. Carnegie Hall je niečo ako sála našej štátnej opery, ale v tom, že to nie je v Banskej Bystrici a nie je to ani v Bratislave, ale je to v New Yorku a je to najväčšia, najluxusnejšia a najlukratívnejšia sála pre vážnu hudbu. Teda v tej dobe, teraz samozrejme sa tam hrávajú už aj iné štýly, ale v dobe 30. rokov to bola hudba vyhradená na To bola sála vyhradená čisto na vážnu hudbu a na klasické koncerty, kde nemohla padnúť ani ihla, pretože by si to ľudia všimli, kde bolo absolútne ticho. A chodili tam ľudia vo frakoch, smokingoch a vo večerných šatách počúvať to najlepšie, čo vlastne v celej Amerike existovalo. A ten vtip je taký, že jeden mladý muzikant nasadol do taxíka a povedal: "Prosím vás, ako sa dostanem do Carnegie Hall?" "Cvičiť, cvičiť, cvičiť." No a to, čo spravil Benny Goodman, je úplne prelomové, samozrejme za pomoci svojich manažerov a rôznych iných ľudí. Benny Goodman sa so svojím swingovým orchestrom dostal do Carnegie Hall, kde spravil koncert, na ktorý najprv nevedel, či príde dostatok ľudí. Neskôr sa zistilo, že sa to okamžite vypredalo, ako vyšla tá informácia, že bude až tak. A to môžete vidieť na tej fotke, pretože títo tu v strede, toto tu, to je vlastne kapela. A tie množstva ľudí na bokoch sú vlastne poslucháči, ktorí sa už nezmestili do štandardných sedadiel, neviem koľko Carnegie ho dokázalo uniesť ľudí, ale jednoducho si predstavte, že tuto je celé obrovitánske hľadisko a napriek tomu bol taký dopyt po lístkoch, že museli spraviť sedenie a niektorí, vlastne pre niektorých aj státie priamo na pódiu na bokoch a ľudia sa tam tlačili, aby si mohli vypočuť koncert Bennyho Goodmana. Carnegie Hall. Čo bol absolútne prvý historický prelom. A ako som povedal už aj pred pár stupmi, práve vďaka tomu aj my, jazzmeni, môžeme teraz hrávať na veľkých koncertných pódiach a práve vďaka tomu, dokonca aj Teddy Wilson tam hral. Takže hral tam aj Chernoff, hral Chernoff v Carnegie Hall, zrejme prvý človek, ktorý tam hral a ktorý bol v tmavšej pleti. A vďaka tomuto my, jazzmeni, a vďaka tomuto ďalšie generácie Chernoffov aj Belochov mohli začať hrávať jazz ako hudbu, ktorá má úplne inú hodnotu ako len tú zábavnú. Napriek tomu, že my vám samozrejme hráme preto pre radosť a do tanca, ale berieme to tak intelektuálnejšie. Takisto to vlastne brali títo muzikanti a práve tento koncert to celé zmenil. Takže Benny Goodman, myslím, že zaslúži veľký potlesk od nás, teda minimálne od nás troch, vy nemusíte tlieskať. Teraz vám zahráme vám poslednú skladbu tohto kola. Opäť to bude party skladba. A
Zahráme vám skladbu, ktorá opäť s Benning Goodmanom nemá nič spoločné, tak ako všetky skladby, ktoré dneska hráme. A pre vás neskôr príchozí určite ste si všimli, že za bicimi nesedí stabilný bubeník. Samko nemohol, prijali sme teda Kika s veľkou radosťou, čím sa to úplne celé zmenilo a samozrejme sme nič nestihli nacvičiť, takže dnešné vystúpenie impromptu úplne free, takže je to party. A preto vám teraz zahráme party skladbu a táto skladba, ktorú zahráme, má názov Saint Thomas. Thank you.
Mm-hmm.